Vyber si dvere. Tie dvere, ktoré si vybral, musíš tam prežiť 2 dni. Dvere číslo 1. Tu sa nachádzaš na opustenej stanici metra. V diaľke môžeš vidieť veľkú príšeru. Sú tu budky v tom lese, ale sú blízko toho metra našťastie a môžeš z nich vidieť príšeru. V tých budkách je pár jedla, není ho tam veľa. Nikdy nevieš, kedy ťa príšera môže prenásledovať. Šanca na prežitie je 50%. Dvere číslo 2. Tu sa nachádzaš na opustenom detskom ihrisku. Môžeš si tam zobrať jedného kamaráta, akého chceš. Môžete sa tu hrať, ak chcete, ale stále počuť ten šuštivý zvuk tých plastových guličiek. Niekde môžete nájsť stoly, na nich je jedlo. Nie ho tam až tak veľa, ale na nejaký ten čas to stačí. Je to tu celkom bezpečné, takže šanca na prežitie je 90%. Gratulujem.